Takže ahojte, víta vás investor bez kravaty a toto je moje akciové portfólio. Momentálne mám 25 rokov, ktorých som čerstve oslávil a moje portfólio má hodnotu skoro $56,000. Už sme tam na pár chvíľ boli, ale v tomto videu si ukážeme, ako som sa k tomuto číslu vlastne dostal a kúsok si povieme niečo o tejto mojej investičnej ceste. Ale ešte predtým, ako sa do toho pustíme, by som veľmi chcel poďakovať jednému youtuberovi, ktorý ma zmienil vo svojom videu, a to je Kroky investora. Takže tohto youtubera veľmi často sledujem, má naozaj kvalitný content a ukážme si, že sa nám tu vo svojom videu zmienil o našom kanáli. Takže veľmi pekne ďakujem, dlhšie ťa sledujem a robíš naozaj kvalitný content. Takže ak ho náhodou nepoznáte, určite sa na jeho kanál mrknite, je to naozaj veľmi kvalitný content. Myslím si, že čo sa týka slovenských youtuberov vo finančnej scéne, aj najlepší. Takže veľká vďaka a poďme ďalej. Takže mám 25 rokov, začal som investovať v roku 2022, keď som mal 22 rokov. Ešte 16. augusta som mal ešte 21, takže od 21 rokov budujem toto portfólio a sme tu na hodnotách okolo $56,000. Vidíme, že tuto som tento broker účet zakladal. Začal som investovať ešte na začiatku roku 2022 na Trading 212, tam som dosiahol nejakých $8-9 tisíc v portfóliu. Následne som všetky tie pozície predal a prešiel som do Interactive Brokers, keďže sa mi to zdal ako lepší broker, aj keď má poplatky. Takže tak, a proste celá cesta bola o tej konzistencii, o tom grinde, o tej disciplíne, a to je to najdôležitejšie, si myslím, že čo sa týka investovania, naozaj byť konzistentný a každý mesiac vkladať tie peniažky, nech sa deje čokoľvek, proste bez toho to nejde. Takže najdôležitejšia vec, ako aj v investovaní, tak aj v živote, je podľa môjho názoru disciplína a ten grind každomesačný, každotýždenný, každodenný. Proste musíte byť konzistentní a bez toho to nejde, hej. Nehovorím teraz, že tam máte vkladať bombičky ako ja, hej, ale proste snažiť sa čo najviac zarobiť peňazí a snažiť sa čo najviac investovať každý mesiac. To by mal byť váš cieľ, keď ste mladí, keď máte okolo 20 až 30 rokov. Môžete začať určite aj pozdejšie, ale s týmto ja vám veľmi neporadím. Momentálne mám toľko rokov, koľko mám, a vidím to tak, ako to vidím, takže naozaj najdôležitejší je ten grind, snažiť sa čo najviac zarobiť v práci a čo najviac investovať, ako sa dá. Samozrejme, nemôžete tam šupnúť celú výplatu, ale ja sa snažím aspoň tých 50%, hej, nevždy mi to vyjde, niekedy je to určite aj menej, ale mám tú výhodu, že tam môžem tých 50% mesačne z výplaty investovať, ale kľudne, keď máte určite väčšie výdavky ako ja ich mám tiež celkom vysoké, ale snažím sa z tých 50% investovať, žiť skromne a nemíňať peniaze na hlúposti, ktoré nepotrebujem, a naozaj si 5 krát premyslím, že čo si kúpim ten mesiac, hej. Takže vidíme, že ten akciový trh je dosť volatilný. Tuto sme začínali tento rok na hodnote $43,000, klesli sme niekde na $39,000 hodnoty portfólia a potom sme tu pekne vystrelili až na 56,000 skoro, takže veľmi dôležitá vec, nemať roztrasené ruky, keď sa dejú nejaké makroekonomické veci, ako napríklad túto s Trumpom a jeho clami, hej, ale nepredávať v tých prípadoch určite nič a snažiť sa práve že prikúpiť a využiť nejaké tie zľavy a nejaké tie dobré díly na tie akcie, takže tak, ale určite nepredávať. Ja som tuto napríklad nemal veľký cash, takže som to trpel, naozaj som trpel ako nikto, že som proste nemohol prikupovať, ale vidíte, prežil som to.
Zostal som konzistentný, prikladal som každý mesiac a už nám to portfólio presne pekne krásne vyrástlo na $56,000. A poďme sa pozrieť aj na performance, čiže oproti trhu, oproti S&P 500 sme v pluse 12%, S&P 500 je v pluse 9,95%, čiže o nejaké tie 2 percentuálne body porážame S&P 500, čo je pre mňa celkom úspech a dúfam, že budeme takto pokračovať. Moja investičná stratégia je nasledovná. Snažím sa nakupovať naozaj kvalitné firmy, ktoré majú potenciál rastu a nie stagnácie. Začal som, poviem vám tak, že na mojej investičnej ceste som nakupoval veľa dividendových spoločností za víziou toho, že budem mať ten pasívny príjem, čo je určite veľmi pekná idea, ale musíme si uvedomiť to, hlavne pre mladých ľudí, ktorí začínajú teraz investovať, že hrá čas v náš prospech. Hej? Čiže čas je najdôležitejšia vec v investovaní a tie dividendové akcie, ktoré sú síce kvalitné, ale ten rast tam taký nebude a určite keď ste mladí, nemrhajte svoj čas na pomaly rastúce dividendové spoločnosti a určite si dávajte pozor na dividendové pasce, čiže akcie, ktoré majú veľmi vysoký až príliš vysoký a neudržateľný ten dividend yield a výplatu tých dividend, hej, čiže keď majú payout ratio 120%, tak proste si tú firmu nekúpim, aj keby platí 10% dividendu, hej. A tieto chyby som spravil aj ja, ale som sa z nich poučil a teraz sa to portfólio snažím smerovať naozaj do akcií, do firiem, ktoré ktoré dokážu proste to EPS-ko a tú revenue rásť a takisto aj mám aj firmy, ktoré platia dividendu, ale snažím sa pozerať nie na ten dividend yield, ale na to, že ako rýchlo tú dividendu dokážu zvyšovať a tak dlhodobo si myslím, že je to určite dôležitejšie, ako mať hneď na začiatku vysokú dividendu. Takže tak a vidíte, že moja najvyššia pozícia je Google, tam mám vyše $7,000 tuto a ešte Google držíme aj tuto, tu máme nejakých $1,200, čiže naša najväčšia pozícia Google, tejto firme veľmi verím a myslím si, že dlhodobo je to veľmi dobrý move, vidíme, že sme tu v krásnom pluse. ASML je druhá najväčšia pozícia, 6 kúskov, tu sme cca even a myslím si, že dlhodobo je to veľmi dobrá pozícia. Ďalej tu máme niečo na dividendy, na reinvestovanie dividend, mám tam zapnutý DRIP, čiže Realty Income platí dividendu každý mesiac a každý mesiac sa mi tá dividenda reinvestuje. Vidíme, že tu máme už 55 kúskov, nejakých 0,20 kúska mesačne tam sa automaticky dokúpi pri každej dividende, čiže nejaké 3 kúsky ročne Realty Income získam iba preto, že tú firmu držím a tie dividendy sa tam reinvestujú. Teraz kúsok stúpla konečne a myslím si, že to je naozaj kvalitný REIT a teraz keď pôjdu úrokové sadzby dole, tak si myslím, že to bude raj pre tieto REITy. Aj keď ich veľa nemám, ale mám tam cca 10% portfólia v REIToch. Ďalej tu máme Nvidiu na $116, tá hodnota je vyše $3,100, čiže o Nvidii si myslím, že sa baviť nemusíme. Salesforce, tento som začal nakupovať posledné mesiace, vidíme, že som tam investoval už okolo $3,000 a máme tam vyše 12 kúskov tejto firmy. Myslím si, že za tieto ceny je to naozaj veľmi kvalitná firma a som rád, že som ju nakúpil práve za takéto ceny a plánujem to držať dlhodobo. Myslím si, že to je veľmi silný hráč. Ďalej tu máme Amazon, $2,000, tuto máme tiež ohromný plus, Microsoft, United Health, AMDčko, Vici Properties, ďalší REIT, Apple, McDonald's, Pepsi, tuto máme kúsok tie nudnejšie firmy, ale za mňa stále veľmi kvalitné a z pohľadu diverzifikácie ich tam proste chcem držať. Google, ktorý sme si už hovorili, Louis Vuitton, ktorý je teraz vyklesaný, ten by som tiež mohol niekedy prikúpiť. Taiwan Semiconductor,
Brutálne zisky, $62 som to nakupoval, teraz je na 315, máme tam 5 kúskov, takže úplná krása. Ďalej tu máme New Bank, New Holdings, brazílska banka, rastová spoločnosť, 83 kúskov, uvidíme, kam to pôjde ďalej. Ďalej tu máme Applied Materials, Coca-Cola, Home Depot, Accenture, Lam Research. Takže takto nejako vypadá moje portfólio, máme tu naozaj kvalitné firmy. Na tom si zakladám, aby tie firmy boli proste kvalitné. Starbucks, Lockheed Martin, Bank of America, Texas Instruments, Nextera Energy, AbbVie, Snowflake, Raytheon, ďalšia defenzívna spoločnosť, BlackRock, Canadian National Railway, Novo Nordisk, Union Pacific, Waste Management, Texas Roadhouse, Visa, Triple Enrich. Toto už sú také menšie pozície, ale furt sú to kvalitné firmy, možno by som niekedy aj rád prikupoval, takže ich držím, aj keď na tú konečnú výkonnosť toho portfólia nemajú až taký veľký vplyv ako tie väčšie pozície. Tu je JP Morgan ešte, ten sme nakúpali na $113, teraz je na 298, takže paráda. Verizon, Loews, Stag Industrial a Occidental Petroleum, malá pozícia. Takže takto nejako vypadá moje celé portfólio, myslím si, že na môj vek to je celkom fajn a uvidíme, čo príde ďalej, takže som veľmi rád, že tu na tomto kanáli ste, chcem vám veľmi poďakovať za vašu pozornosť, za vašu priazeň, veľmi si toho vážim a dúfam, že budete pokračovať na mojej ceste a sledovať moju cestu týmto investičným svetom aj naďalej. Nehovorím, že som najlepší investor, najlepší analytik, ale proste mám obyčajný 9 to 5 job a snažím sa vám ukázať, že sa to dá aj takýmto spôsobom, tým, že sa proste každý mesiac prikupuje a proste chcem vám ukázať moju cestu, budovanie môjho portfólia a kam to až ďalej pôjde. Takže ešte raz vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť a vidíme sa pri ďalších videách. Majte sa.